Dominik24 a dneska som sa rozhodol, že natočím zase ďalšie video. Máme tu update, halloweenský update a ideme sa pozrieť, že čo sa vlastne ako v tomto update nachádza. Takže máme tu nejaký spin Dia de Muertos. Takže si ideme všetko pozrieť, čo ako napríklad tento kolotoč, čo nám tu ponúka. Nejaké tu rukavice máme, Skeletal Hands, potom máme tu Star Trek UMP-45, to je, no, keď sa na to pozrieme, ako pekné je, pozrieme sa ešte takto, detailnejšie. Je pekné, povedzme si, že je to pekné. Potom máme napríklad, čo tu máme ešte? M16 Naga. Ako tie skiny, čo tu vidím, sú ako pekné. Potom máme napríklad snajperku, M110, tu je AVMčko, ale len to sa mi páči, táto je dosť pekná. Tá musí byť potom, no podľa mňa bude drahá, takže tak. Čo tu ešte môžete získať? Môžete získať M60 Horror, čo aj ich názov sa k tomu hodí, ale no, povedzme, že to je zaujímavé, aj táto brokovnica, úplne všetko. Ale keď chcete, tak si musíte za 100 týchto, neviem čo, tak sa to volá tie mince, alebo čo sú perikúpici. Takže tak, možno si je kúpim, neviem. Potom tu máme napríklad tohto ako obchodníka. A ono to funguje tak, že vy musíte predať nejaký vzácny alebo epický skin, ono vám to dodá tie mince a vy si za 100 kúpite nejaký box. Počkaj, ja si to chcem inak pozrieť. Takto. Tu máte určite šancu, že čo vám môže padnúť, viete získať krásny butterfly nožík, ten je mega pekný. Potom môžete získať napríklad tento legendárny horor, to je akože ten, čo sme aj predtým videli, len to je ako v USPčku. Potom Rider, Kokos Rider normálne rozšírili, je tu dosť pekné, ako spamaska, keď si to povedzme, pozrieme sa na to. Je pekný, je dosť pekný. A potom máme čo ešte, napríklad je tu sticker Spooky. Dobre, máme asi toto pozreté. Potom je tu, čo to je kontrakt? Aha, túto vlastne plníte nejaké misie a teraz si idem vyzdvihnúť odmeny, to sú tie centy. Môžete získať aj fram, takýto. Viete získať aj takýto ako smok, čo je, jak sa to kliká, no takto. Čiže to pekné, myslím si. Čo tu ešte máme? Napríklad, áno, tento charm viete získať, sa mi zdal asi, keď vlastne kúpite, no proste hociaký nákup vo vchode, kúpite si goldy, hocičo, battle pass, tak dostanete vlastne tento charm. Potom tu je Tactical Box Dia Muertos, tu viete získať falku, ale nechápem prečo furt tieto zbranie vyrábajú. Mohli by niečo iné spraviť a tuto musíte vlastne splniť všetky tie misie, čo sú. To je tak asi všetko. Takže teraz sa asi môžeme vrhnúť aj na hru a oni nám vlastne ponúkajú The Hunt, čo je úplne nové. Máte tu Ritual Arenu alebo Sandskum. Je to asi prvýkrát spravené tak, že vy budete v tretej osobe, alebo ak to hovorím správne. Takže uvidíme, ako to bude vyzerať. Máme tu Sandstorm. Hráte buď za ten Survivor, čo musí prežiť, musí vlastne opravovať tie generátory a potom otvoriť tú bránu a uvidíte, to je tak. A potom ste buď za tú Rose, alebo jak sa tá bola, neviem, to dievča, to je jedno. A ona sa vás proste snaží ako zabiť. Takže vlastne sme teraz akurát na, jak sa to volá, Sandstorm, to je mapa. A toto je vlastne ten nový pohľad a vy vlastne ideme po celej mape, tu vidíte tie A, B, C, D a tak ďalej a teraz naša úloha je vlastne opraviť ten generátor, to je ako dôležité. Takže teraz sa vlastne opravuje to dosť troška, no, musíte sa snažiť toto stlačiť, no. Hovorím Rose Hands, neviem prečo ju tak pomenovali, to je jedno. Dôležité je, že nás zabila, no. Dobre, a v tejto ešte mape si vieme aj nájsť aj zbrane. A vlastne síce ju nezabijete hneď, ale viete troška uškodiť a
Sú tam asi len brokovnice, spaska, potom tie dve a ešte čo tam máte. Máte tam 8 nábojov, to je tak všetko. Takže prvý generátor máme opravený. A zatiaľ to je, áno, jeden z 5, ono není povinné, no už je tu, dobre, musím zdrhať. Tak nezdrhol som, dobre. Nevadí. Dôležité je aspoň 5 generátorov, je tu 6, ale stačí iba 5. To je základ. Ale keď tak rozmýšľam, túto sú 3 brokovnice a máte k tomu aj smog, takže tak. A k tomu máte aj ako, no, 8 nábojov, síce je nič moc, ale tak viete sa jej akože troška, no, povedzme si, že viete ju akože spomaliť. Ja neviem proste na čo to je a zase ma zabila? Nevadí. Máme dve, takže asi pôjdem opravovať ďalej. Máme tu B-čkový generátor, ten opravíme, lebo máme na to aj čas, takže 3 minúty a potom ešte nás zdrží jedna vec, keď budeme mať opravené generátory, tak vy musíte ešte aj opraviť, čo? Opraviť, myslím otvoriť bránu. A dokonca aj v týchto rastlinkách sa viete aj schovať. Tak tento generátor sa mi asi neoplatí, tak musím ho opraviť, lebo mám pocit, že mi ho rozbila tá pani Rose, čo je veľmi zaujímavé. A už je tu zas, a už je tu tá svinia, normálne v akcii. Takže ja idem do toho, no počkajte, tam ona, je tam, musím sa schovať, musím sa niekde schovať. Ona teraz mala by zdrhnúť, neviem prečo nezdrhá. Dobre, ako toto ma troška sere, ničí nám ten generátor a je to moc ťažké ho opraviť a zase. Ja mám pocit, že je za mnou, alebo nie? Už sme mali taký malý kúsok. Ona nám kempí. A ona sa nám aktuálne snaží zničiť tento generátor. Máme 23 sekúnd. To sme prehrali, nevadí, prehrali sme ho. Ale dôležité, že sme... Ono je dôležité sa snažiť, no, to všetko. Neopravíme ho, nič nestíhame. No, opravil som generátor, ale... Aha, takže nám dali 2 minúty ešte ako na to. Na otváranie takže som to stihol ešte. Fakt, ako fakt. Musíme skúsiť Bčko otvoriť. Takže možno sa nám to podarí, neviem. Lenže podľa mňa nás bude prenasledovať, ona bude vidieť. A asi to, no už ide za nami, to už vidím, že ide za nami, to už ide za nami. A doberiem si na to nejakú zbraň. To sa mi oplatí viacej. Ja neviem, jak to vypadá zatiaľ. Ona bude už si myslím, že čo skoro tu bude. Takže ju aspoň nahitujeme. A už je tu. Dal som jej 571. To je, neviem či má náhodou 600, ona má sa mi zdá 600 životov. Už sme taký, už malý kúsok, aby sme ušli. Máme takú malú šancu, musíme rýchlo ísť k Bčku. Doberiem si ešte rýchlo nejakú brokovnicu. Ale myslím si, že sme to úplne prehrali, lebo to trvá. Toto trvá. Toto sme definitívne aj prehrali. Malý kúsok nám chýbal, nevadí.
ideme si skúsiť ten rituál, čo je arena. Možno nám pôjde lepšie ako táto mapa. Uvidíme. Ale aktuálne plním aj bonusovú, takže sa mi to oplatí ten Battle Pass. Ja síce nemám ešte kúpený tento, ale dokúpime ho. Však mal som predtým ten, čo bol, ten z 10. sezóny. Takže tak. A ideme ten rituál skúsiť. Ja ešte umlátim, no poď. Neviem, či môžem počkať jedka. Ja som si myslel, že som nahitoval, ale nič, nevadí. Volá kde túto, napríklad, no túto budú tie zbranie sa mi zdá. Len je to škoda, že iba 8 nábojov. Záleží, jaká to je zbraň, takže teraz sme si zobrali čo z pasku. Ideme upraviť nejaký generátor. No ale ona je tu, ona je volá kde blízko nás. Ona bola tu. Dobre, pôjdeme asi Ečko skúsiť. Ale ona je volá kde fakt blízko, neviem kde je. No, počujem. Ona je pri mne volá kde. Kámo, jakže ju nemôžem zabiť. Dostala dosť odo mňa, prečo som ju nemohol zabiť? Ona ma teraz bude naháňať po celej mape. Boha, prestaň ma naháňať, dostala 843, jak? Neviem koľko ona má životov. To by ma aspoň zajímalo. Ale Among Us, no. Ty kokos mácať. Dobre, ideme zobrať ďalšiu. Mohol by som im dostať nielen z pásku. Ale tak skúsim opraviť generátor. A ona je tu, ona ma ignoruje, ona ma nechá to, ako to je v pohode. Mala najprv mňa zabiť, nie že ich naháňa, ale tak nevadí. Dobre, máme tretí. Ideme tam smoke, tak. Pôjdeme Ečko spraviť. 109. Ale Ečko bude čoskoro hotové a asi sa pôjde Ačko robiť. Takže si náš nevšimla, takže to je v pohode. No, konečne niečo nové, ale koľko nám dali nábojov? 7. To je nejak málo. Teraz máme kde. Je to nad nami, no sa nevšimla. No pekne som preč. To mi je vyprovokovať, to som asi nemal. Nie sa píše, UFCčko, poď. To je dôležité. Ty kokos, no konečne. To by ma zaujímalo, koľko mala životov. Takže sme vyhrali. No, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte odbery, lajky a to je všetko, takže čaute.